Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, 4 krát toľko bodov za správnu odpoveď. Maliar, ktoré národnosti vytvorili 36 pohľadov na horu Fuji. Japonský maliar. Skok. Salchow, Lindberg, Lutz, Schulz. Kedy umrel spevák skupiny Harley Vláďa Šafránek? 2018. Skupina Harley, to mi nič nehovorí. Učiteľ Saša Pelišky. Saša Mašlaň. Iži Štepnička sa naozaj volá Iži Janda, to mi nepasalo, Iži Samec. Aké zviera na pásovec? Pekári paskovaný. Pláštnik malý. What? Modrá, čierna, zelená, fiola, nie. Afgánsky chrt. Tento zámok, ako sa volá? Vranov na D. Dáme Vranov na D. Nie. Dečín je takýto zámok. Dečín. Stolička Čer. Otto Richterle. Živočích. Wombat. Štyri krát štyri je 16. Takže tu chýbajú 2. 3. 3. Takže si to môžeme zapísať 3. Ďalšie vrstve budú 3 a pribudnú tieto 2. To je 5. Ďalšie vrstve bude tých 5. A v tejto vrstve sú 2, takže 14 by ich tam malo byť. 14 plus 5 je 19, plus 3 je 22. Kia. No. Korejska, dáme po vojne. Nie. 44. 1944. No. Aliasky, Dežnevoj, Beringov. Ameriky. To asi Beringov. Paramenium palindrom. Asi slovo, ktoré pasuje z obidvostran palindrom. Všetko len pocitom. Ešte bude to tak. Genus verbi, genus jak se řekne latinsky si vovolensný ropt, slovesný rod, genus, modus.
Genus verbi, slovesný rod. Genus je rod, slovesný rod. No, genus verbi, posledný život. Na jakém ostrove se nachádzají sochy velikonoční? Hermes Poseidon. Jak se řekne řecký bůh Neptun? Neptun Poseidon. Finsko, Slovensko, Česko, Kanada, Švédsko, USA. Dáme Finsko. Čo to je? Kanada. Že by ten kanadský... On hokej. No hokej všade. A čo je toto? Kanadský bobor. Tak a sme na konci.